Vítajte moje malé papierové srdiečka. Alors, ça pouvait vraiment aller plus bien. Mais je suis sûre que la prochaine aventure va être moins, mouillée. Hallo, Wagelfer, kannst du mir helfen, die Eier zu zählen, bevor sie schlüpfen? Oh oui, bien sûr. Attends, quoi? Het ligt erop dat die zo positieve regentasjar meer begint af te nemen. Se pare că asta a fost un home run, Ach, Zubo, ty neshodný peňažný klavír. Rozprám ťa na kusy! Konštruktívna kritika by bola mimoriadne dar ocenená. niciodată văzut. Tak dosť. Všetci okrem Zubo i hneď sem. Ľudia, odprezentujem vám nejaké nápady na budúce dobrodružstva a poprosím vás, aby ste mi dali vaše úprimné názory. Ik ga in slapen. Tak, dobre. Máme tu dobrodružstvo, vy všetci prejdete mojou úžasnú továrňou na čokoládu, kde vás jedného za druhým pozabíjajú kvôli porušeniu pravidel inšpekcie. Jedno, kde živý kardiovaskulárny systém začne vojnu proti armáde USA. A jedno, kde musíte prežiť v postapokalyptickej nukleárnej pustatine s telepatickým hovoriacim psom, ktorý je k vám celú dobu protivný. Čo vy na to? Je sais pas. Ils entendent tous un peu, sombre. Ja nemôžem vymyslieť presvedčivý príbeh, v ktorom sa nič zle nestane. Kde je zápletka, napínavosť. Vergessen wir nicht den sexappeal. Čo to brbleš? Știi, poți mereu să încerci cutia cu sugestii din nou. Nu prea am urât data trecută când am făcut-o. Tebe! To nevadilo? Mi s-a părut joc horitor atunci când am făcut ceva despre realitate. Ki, metszám dula darmadar de baes. A čo vy ostatní? Ik had daar absoluut niks van genoten en er voel ooit nog zoiets doen wat ik woedend en vermoedig vragen. Ale ako mám uspokojiť každého, ak všetci máte iné preferencie? Poate poți lăsa aventurile tale deschise mereu și să ne lași să facem ce vrem atunci când vrem. Počujem správne, Bubble. Postava z hracej krabičky chce, aby sme nechali ostatné inteligentné AI zísť na určitú časovú dobu? Ist ja widerlich. Ar trebui să nu te aud. Tiško? Ce-ai închis? Nici măcar n-am gură. OK, čo napríklad toto? Urobíme bleskové kolo tým, že prejdeme všetkými návrhmi návrhovej schránky v rapidnej rýchlosti. A ak sa vám nejaké nepáči, môžete hlasovať za preskočenie. Presne tak. Takže pripravte sa, nezabite sa, lebo práve začíname.